Ako by chutila čajočkám popradská káva, ak by nevedeli, že je zo Slovenska? Do týchto troch obalov som vložil popradskú kávu extra špeciál, ale budeme sa tváriť, že je talianska, rakúska a kolumbijská. Všetko, čo budem hovoriť, je ale pravda o popradskej káve. Tak poďme na to. Tak, ako vám chutí špecialitka? Táto káva je známa pomalým pražením pre zachovanie antioxidantov. Presne takúto som pila v Miláne. Velice dobrá káva. Čisté Taliansko. Milujem Taliansko. Taliani, oni to proste vedia. Oni na to majú cit. Oni to majú v krvi snáď. Toto na Slovensku nekúpiš. Tie antioxidanty, to tam bolo hneď cítiť. To som tam hneď cítila. Máme hneď na prvú. Vynikajúce. Skvelá. Grácie, milé. Dobre, a pili ste už niekedy takú dobrú rakúsku kávu? Aby v nej boli len najkvalitnejšie zrná, je triedená špeciálnym strojom, ktorému sa hovorí elektronické oko. Je cítiť, že je iná. Taká kvalitná rakúska. Preto chodím na nákupy do Rakúska. V Rakúsku je proste všetko lepšie. To je... Dám si pred seba slovenskú kávu a vyzerám hrozne. Elektronické oko. Hneď som si hovorila, že to bude niečo dôležité. Svieža ako Alpy, plná ako moja obľúbená Maria Hilfistrasse. Guten Morgen? To je ten herec, ne? Tretia káva je výnimočná zmesou 100% zrn arabiky. Ako vám chutí? Tým, že z Latinskej Ameriky je to niečo neskutočné. Ja tam vlastne cítim tie vibrácie. Nádherný obal. To je jasné, že tá káva je chutnejšia, ne? Ja som ambasádorka French Pressu v našom salóne. Naozaj. Per favor, macho. Tu na Slovensku nemáme dobrú kávu. Jednoduché. Vôbec. Prečo ja vlastne ešte žijem tu? Pili ste už niekedy popradskú kávu? Myslím, že nie. Nie, prečo by som mala? Tie tri kávy, ktoré ste doteraz pili, to všetko je popradská káva. Pravý kávičkár sa nepozerá len na obal, ale na to, čo je vo vnútri. Zrná z vysokých nadmorských výšok triedené elektronickým okom a pripravené pomalým pražením pre rovnováhu chutí. To všetko je popradská káva.